Čaute fajčiči, tu je Mič. Make the ground shake. Fucking hell, ja vás vítam pri našom novom vlogisku. Áno, počujete dobre, pri našom novom vlogu. Takže, čo ste toto bolo všetko a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Majte sa, nezanechajte odber, share, subscribe, dovidenia. Len som žartoval. Takže, dnešný vlog bude, viete o čom? Viete o čom? Skúste si tipnúť, ale netipujte. Ja vám poviem, dnešný vlog bude o lete, aké som mal ja leto, aké som mal zážitky, poviem vám nejaké 2-3 zážitky, čo sa mi stalo. A ešte predtým vám chcem oznámiť, že dneska tu nemáme vodnú fajku, ale pre vás som si dal aspoň takéto tričko, aby ste mohli ťahať z trička. Takže čo som chcel ešte? Áno, hej? Dobre, no. Tak, na začiatok takto. Vypísal som teraz na fanpage pred 5 minútami, kto chce byť spomenutý vo videjku, nech napíše komentár. Takže, teraz sa pozriem, aké komentáre ste tam napísali, kto. Nie, neverím, že tam bude veľa komentárov. Možno, že tam šernem len. Komentár napísal vzduch. Nie, tak počkajte, ja sa pozriem. Sekunda, ono 4, no nevadí 4, no ja neviem. No takže pozdravujem najprv Patrik Madaráš, práve fachčím, takže ja ťa pozdravujem, dobre, že práve fachčíš. Pozdravujem potom Jozef Junior Jastrab, ty Jastrab, jeden, vodná fajka napísal, dobre, v poriadku. Ďalšie Dominik Valda, vodná fajka, taký napíte niekde niečo iného než Alpha Care is life. Alpha Care is everything. A ešte niekto. Jiří Hockey Hoce, Jiří Hockey Hocke, vodná fajka, dobre, super. Pozdravujem. A ešte teraz napísal jeden Jara Šouba, takže pozdravujem aj teba. Tuto, kto tam nenapísal nikto komentár, tak sa strčím do ryti, nie, vy sa strčte. No, dobre, stačilo z týchto hovadín. Teraz prídeme na to, čo som zažil, aké trápne momenty boli, kde som bola tak. Takže začneme takto. Bol som v Chorvátsku, boli sme vlastne v Chorvátsku. Presnejšie v Crikvenici, to je taký, viete, kde je more, hej. Boli sme sa kúpať. Boli tam aj také tanečnice, žartujem. No a išiel som no predstavte si, bol jeden večer, kedy sme šli na koktejl. No ja, ako inak, si dal ten najsprostejší koktejl, čo tam bol, volal sa Zombie. Bol v ňom 80% rum a ešte neviem aké hovadiny. Dobre, to som vypil, tak dobre. Cuckal som to jak malé decko. Vycuckal som to, si predstav, a za tým objednám si ešte jedno. Ak sa to volá Coco Loco, koktejl sa volal Coco Loco, Moko Kot, či Moko, no to je jedno, Coco Loco. Dobre, vycucali sme koktejlky, vypili sme všetko a debilný brat vymyslel, že sa poďme ešte prejsť, ako inak, však debilný brat. Takže ideme, sa prechádzam. Spravil som asi 10-15 krokov. Zupu, kámo, taká sračka ma chytila, že to nikdy nechce zažiť. Mňa taká sračka chytila, že som musel ísť hneď hore na izbu a musel som sa ísť vysrať. Ale predstav si, že izba bola od nás 400 metrov. No neviem, možno som veľa povedal, neviem, ale do takého kopca si musel ísť. Do takého, nie do takého. Normálne, že si už dole hlavou šiel. Kým som tam ja vypeškoval, ja som si myslel, že sa zoserem. Bodka. Ale no, boli tam aj pekní muži, tam boli, hej, tam v Chorvátsku. Ďalej, čo tam bolo ešte pekné? Čo tam bolo ešte? Aj dobré ženy boli. No ďalej, boli sme sa potápať. Kamo, ja som sa potápal, ja som ani jednu mušlu nenašiel. Jednu som našiel len. No dobre, ale ďalej, čo sa mi ešte stalo v lete teraz? Pred asi týždňom som bol s autom na ST. To je ešte v poriadku, že som bol s autom na STK, ale v poriadku už nebolo to, keď som sa vracal naspäť. Tipnite, čo sa stalo s mojím autom. No ja idem. Čo začne? What the hell? What the hell is that song? Tak som išiel ďalej a zrazu vypadlo koleso, vrem do piči, ale ja som išiel len takých 60, vypadlo koleso. Asi 100 metrov som išiel, takže som nevedel ovládať auto. A na konci, ako som išiel, som vravím, troška pribrzdím, len tak trošku, že si priložím na brzdu nohu. Len tak trošilinku, ja som chytil takto, predstav si, takto je brzda. Som takto priložil nohu, a auto začalo ťahať na druhú stranu, vravím, táto to není dobre. Tak som začal tak pomaličky brzdiť, že na dojazd, viete, hej, na dojazd. No takže na dojazd a koleso vypadlo, no a my sme boli v Chorobe, kde sme boli? V Jarku sme skoro celkom vošli do Jarka. No nevadí, čo s tým narobíš však. No a ešte, čo vám ešte poviem? Nepoviem vám nič, pretože toto bolo na dneska všetko. Ja vám ďakujem za zhliadnutie, 50 lajkov a hádžem nové videjko. Ak by niekto nevedel, predávam tabačiky Alpha Care. Ak chcete, napíšte mi správu, dohodneme sa, predáme.
zanechajte share, koment, like, odber, čiže subscribe a posielam pusinku. Majte sa!